Opštinský budžet za šlidujúci rok vynoší 1 miliardu i 546 milióny dinári a do budžetskej rezervy vydvojené 30 milióny dinári. Takže lokálnej samoupravy na rozpoláhanju ostala 1 miliarda i 513 milióny dinári. 2020 rok bude pošvecený rozvoju opštiny i zlepšanju socijalnog stanu žiteľov, poručil na počátku rozpravy zamjenik predsjedatelja opštiny Zoran Semenović. Krem kapitalnih rozvojnih projektov, veľa toho bude porobené i u mesných zajednicoch, napríklad za obnavljanje drahy jame na Račinovci u Republiki Horvatskej bude vydvojený 200 milióny dinári a za vybudov fiskulturnej sály u područnej školi u Bačincoch o 17 milióny dinári.